Servus, si to ďalšom videu. Vidíš, že dneska teda máme mierny rast nejakých 140 dolárov, 0,37%. Máme za dnes porovnateľné so SAP 500, Nasdaq je na tom horšie o 0,13%, je v mínuse. Čiže čo sa týka dneska je taký ako keby nič deň, že nič veľké sa nedieje, nič veľké sme nezarobili, nič veľké sme neprerobili. Čiže aj tak pozitívne, lebo po tých červených dlhých dňoch je dobre, keď to začne trošku aj stúpať, aj keď poznám veľa ľudí, čo sú v mínuse 30-40% tento rok, lebo kupovali buď čisto Teslu na páku, alebo kupovali len kryptomeny, alebo pákovali proste akcie a prerobili. Čiže vždycky ďalej zájdeš, keď nebudeš pažravý a keď nebudeš proste naháňať za každú cenu rýchly zisk. Kryptomeny takisto proste padajú teraz, takže nevieme, ako to bude ďalej, ale ja som nikdy nebol teda pozitívne naladený na kryptomeny. To je jedno, aká to bola mena. Ale to je môj subjektívny názor, samozrejme. Takže nejdem ani haniť krypto, ani ho ospevovať, takže môj názor každý pozná, proste ja som není za krypto, ale vy kľudne môžete byť, keď to je nejaká normálna časť v tvojom portfóliu, tak potom je to OK. Ale horšie by bolo, keď máš proste všetky peniaze len v kryptomenách. Že máš príklad na eToro 2000 a 2000 máš v kryptomenách. To je problém, ale keď máš 1800 v akciách a 200 máš v kryptomenách, tak je to OK. Lebo tam máš proste 10% z portfólia. Není to také strašné. Čiže odporúčal by som už, keď chceš to krypto zaradiť do portfólia, tak určite nejakú rozumnú časť portfólia. Určite nie 80, 90 alebo 100%. Treba si to rozumne rozložiť, lebo narábať so svojimi peniazmi, o ktoré samozrejme nechceš prísť a chceš zarobiť. Takže čo sa týka našej skupiny, tak 302 ľudí, 957 490, bolo 303, dneska jeden odišiel, ale mal tuším 140 pozícií len otvorených, takže nemal nakúpené vlastne všetko. A to je ten prípad práve, čo som spomínal, že kupuje, nechcem povedať, že odpad, ale proste kupuje veci, ktoré by kupovať nemal. Preto to aj tak vyzerá, minus 26%, a teda jediné rozumné, čo mal, tak to zavrel. To sme boli my. Naše portfólio, takže a už každý nech si investuje ako chce. Jak to hovorím furt dokola, že nemôžeš nanútiť svoj názor druhým ľuďom, takže to ani nerobím. Každý si je strojcom svojho šťastia, akurát, že neviem, že za my s našou stratégiou a s našim rozmýšľaním budeme za 20 rokov určite ďalej ako niekto, kto chce zarobiť rýchlo, lebo väčšinou to príde. A za 20 rokov ti garantujem, že my budeme mať viacej peňazí, viacej ziskovosti ako tí, čo špekulujú. Vždycky to tak je, aj to tak bude. Môžeš tomu veriť alebo nie, ale vždycky, keď špekuluješ, tak sa opáliš. A keď nešpekuluješ a dlhodobo investuješ, tak profituješ a tešíš sa aj z pádov, ako sú teraz, pretože kupujeme za lacnejšie tie akcie. Vidíš, že už mám 40 dolárov v dividendách zase, pritom pred chvíľou sme kupovali a už mám zase 40 dolárov. To ti nepríde proste z tých špekulatívnych akcií, ako je Banago, alebo Nano Dimension, alebo ja neviem, Ehang, NIO a milión ďalších, GameStop. Z toho ti nepríde nič. To je proste vec, ktorú kúpíš a dúfáš, že za rok ti za ňu niekto dá viacej. To pre mňa nemá hodnotu hen také veci. A hlavne, keď sú není ziskové. A to už zase k tej stratégii, takže nechcem sa už okolo toho motať. Ďalšia vec, máme nové ohlásené dividendy, aj zvýšenie dividendy, čiže Ecolab, Shellka, Nike a Itzan Enterprise. Takže Ecolab ohlasoval 51 centov za kus, ex-dividend day 26. výplatný je 15.7. Takže ešte to stíhaš kúpiť pred ex-dividend day, to musíš kúpiť 2 dní, aby si mohol tú dividendu dostať. Dividenda je tam 1,21%. Na tejto pozícii som v mínuse 15%, keďže cez korunu to rástlo rapidne hore, pretože sa používalo veľa ich produktov, teraz to trošku kleslo, ale tá firma je veľmi zdravá, veľmi dobrá, takže určite tá firma hore pôjde a keď nemáš portfóliu, ideálny čas si ju kúpiť. A ozaj, čo sa týka vás, čo kopírujete, ak máte nejaké peniaze navyše, že príklad máš 600, 700 eur alebo 1000 eur alebo proste koľko máš, tak teraz by bola dobrá chvíľa to dať na otvorené pozície. Kto chce, že čakáš s nejakým cashom, tak teraz je dobrá pozícia na to, aby si ten cash proste do tých akcií dal, lebo sú padnuté.
Samozrejme, môžu padnúť ešte viacej, nechcem zase hovoriť, že daj to tam teraz, lebo už to nižšie nepôjde, samozrejme to môže ísť nižšie, ale povedal by som, že je ideálna šanca, pretože sú popadané tie akcie, takže si nakúpíš veľa spoločností v zlave, Dow Jones není až tak padnutý, vidíš, že aj ukazuje, že teraz rastie, ale SAP 500 je padnutá dosť slušne od vrcholu a Nasdaq je padnutý veľmi slušne, keď to pozrieš na ten graf, takže kto má, že sedí na nejakých peniazoch a chcel ich dať do akcií a nevedel kedy, tak teraz je ten správny moment, podľa mňa. Ďalšia spoločnosť, Shellka teda 50 centov za kus, predošlých 48 centov, je to 4,2% zvýšenie. Ex-dividend date 19.5., výplatný 27.6. a dividend yield aktuálny je tam 3,5%, čiže pre tých, čo chcete mať vyššie percento, vyššie dividendy, tak Shellka je dobrá voľba. Teraz sa jej darí, pretože cena ropy stúpa, takže zarába vidieť som v pluse 23,8%. Ďalšia spoločnosť Nike ohlasovala 0,305 za kus, ex-dividend je 3.6, výplatný je 1.7 a dividenda je tam aktuálne okolo percenta, tam som v pluse 7%, takisto je tam pekný dip, takže možno aj do budúcna prikúpim, buď ďalší mesiac alebo až ten ďalší, uvidíme, jaká bude potom situácia na trhu. A Eaton Enterprise ohlasoval 2 doláre za kus, čiže drží si tú vysokú dividendu 15%, ex-dividend je 19.5., výplatný je 29.6., keďže dneska je 16.5., tak teraz, keď kúpiš Eaton Enterprise, tak dostaneš v hrubom samozrejme 2 doláre v 29.6., dostaneš 2 doláre za 1 kus, čiže keď kúpiš 1 kus, tak dostaneš 2 doláre. Vidíš som na 0,15%, povedal by si, že aká mŕtva investícia, že to nič nezarába. 0,15% je 44 centov, som v pluse a plus mám tieto dividendy 26,81, 4,78, 11,54 a 15,25, takže tam je bohovský zisk. Dosť veľký. Keď to zrátam. 26,81 plus 4,78 plus 11,54 a plus 15,25, tak mám 58 dolárov a 38 centov z dividend. Takže je tam oveľa väčší zisk, ako je tuto napísaný. Čiže musíš tu ziskovo zrátať aj s dividendami. To je základ, aby si vedel. Čiže z investovaných 300 tu máš proste, to som zle vypočítal, čo som dal, 0,1946. No to je jedno, už sa mi stratila tá suma, chcel som proste povedať, koľko to je v percentách, ale zhruba je to nejakých 15-16% zárobené z dividend, z investovanej sumy. A tuto vlastne vidíš, zo 100 dolárov mám 26 dolárov, čiže to máš 26% zisk, tuto mám 4,7% zisk, lebo som kúpal 2021. A tu mám z 50 dolárov vlastne 20%, 20 niečo. A tuto mám takisto cez 20% až 30%. Takže ono je síce v mínuse 8,49, ale ja som v dividendách zarobil 15, takže som v pluse na každej pozícii. Takže toto treba zarátavať takisto k tomu vašemu zisku, pretože títo hromadí veľké dividendy, ktoré chodia, sú proste super, keď sa ráno zobudíš a vidíš, že máš viacej peňazí, tak je to úplne geniálne. Za nič nerobenie, za to, že držíš kvalitné spoločnosti, profituješ z nich, si spolumajiteľ a ešte k tomu aj zarábaš pekné peniaze z rastu a zarábaš krásne peniaze z dividend. Takže o to ide v investovaní a na to potrebuješ čas. Nie špekulácie a vymýšľance, ale čas. Takže drž sa na svojej ceste, nerob hovadiny, nešpekuluj a bude sa mať dobre. Len to chce čas, ktorý máme všetci, takže to už akože je slabá výhovorka, že ty potrebuješ peniaze rýchlo, tak po nej aj rýchlo prídeš. Keď tomu dáš čas, tak ty peniaze prídu. Takže s týmto sa lúčim, s touto múdrosťou deda Vševeda, že chce to čas a trpezlivosť. Myslím si, že to všetci dobre viete, ale opakovanie je matka múdrosti, takže chce to čas, trpezlivosť a kvalitné portfólio, ako máme my. Keďže padáme menej ako sa 500, sme na tom lepšie, veľa investičných guru, ktorí boli proste aj, čo som sledoval aj Ameriku, Česko, Slovensko, tak proste pohoreli, takže už si urobte názor vy svoj.
Dobre, takže ďakujem pekne za pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu v stredu. Nazdar.